Teraz sme tipovali, ktoré farby vyzerajú na peťke najlepšie. Poďme sa teraz spoločne pozrieť na jej online analýzu. Je to online analýza alebo osobná analýza. Prvé, čo pozerám, je na vaše vonkajšie sfarbenie. Peťka mi poslala strašne veľa fotiek, za čo som fakt vďačná. Poslala mi fotky ešte ako dieťa, potom keď bola tínedžerka a tým pádom ja som videla, ako jej sfarbenie sa menilo počas tých rokov. Keď som vyťahovala farby z Petiných fotiek, tak som si všimla jednu vec, že skoro všetko ona má teple. Tak ako vidíte aj túto, oči neutrálne teple, pleť neutrálna teplá až teplá. Potom máme vlasy, ktoré sú teplejšie, niekedy žiarivejšie, záleží v akom svetle sa fotí. A potom ešte dokonca aj pery má teplejšie. Takže celkovo vonkajšie sfarbenie môžeme zhodnotiť, že je teplejšie. Potom sa pozeráme tuto na Peťkin kontrast. Peťa má celkovo stredný kontrast, ale zaradila som ju medzi stredným a stredne vysokým kontrastom. Kvôli tomu, že tým, že máte vlasy troška žiarivejšie, tak som ju zaradila tak, že môže nosiť aj kontrast, ktorý má stredne až stredne vysoké levely. Potom ďalej máme podtón. Tak ako skúšam pri online analýze, tak skúšam aj pri osobnej analýze. Skúšam strašne veľa rôznych farieb, od veľmi teplých až po veľmi chladných. Ale keď som skúšala chladnejšie farby na peti, tak som si všimla jednu vec. Strašne to uberalo vlastne z farbenia. To znamená, že pery jej úplne išli až do strátená, vyzerala dosť choro. Takže v teplejších farbách vyzerala fakt živá, pleť mala krajšiu, taký pekný, zdravý nádych tváre mala. Potom pokračujeme a pozeráme, že do ktorého ročného obdobia by sa Peťka zaradila. Skúšam všetky vlastne ročné obdobia a porovnávam, že ktoré áno, ktoré nie. Toto je len finálna verzia, ale v mojej pracovnej verzie skúšam fakt akože komplet všetko. Takže som si všimla, letné farby nie, tie sú chladné, zimné farby tiež nie, tie sú chladné, jarné boli OK, ale niektoré boli až moc žiarivé a najlepšie vyzerali jesenné farby. A to už vidíme, že Peťku som aj nalíčila podľa jej palety farieb. Ako viete, tieto teplé jesenné farby vyzerajú úplne úžasné na nej, ale som ju zaradila aj do teplej jarnej palety, lebo niektoré farby vyzerajú úplne úžasne, nie všetky, lebo niektoré sú už moc, ale môže si ona aj vybrať niektoré farby aj z teplej jarnej palety. Takže Peťka je teplý jesenný typ, ktorý prechádza do teplého jarného typu. Na záver máme tu tonálne palety, ktoré ste včera videli. Jednotka bola chladná, dvojka bola teplá a trojka bola tmavá. A takto vyzerá u mňa online analýza. Je to presne ten istý proces ako pri osobnej analýze, len akorát to robím z fotiek a samozrejme nie je to osobné. Takže teším sa, ak máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte.